Generál Jozef Viktorín z Hnutia republika píše o tom, že je znepokojivé, keď exminister, ktorý je dnes mimo parlamentný politik, povie, že má zdroje v bezpečnostných zložkách. Naď prezradil únik informácií, píše Viktorín. Musím sa priznať, že neviem, či sa smiať, či plakať, alebo byť zhrozený. Exminister Naď sa verejne vyjadruje k systému Pegasus, samozrejme spôsobom jemu vlastným. Vraj môže potvrdiť, že systém Slovensko nekúpilo a on si to overil cez svoje zdroje. Poviem to nasledovne, teraz nejde o systém ako taký, tu ide o to, že exminister do priestoru deklaroval, že má svoje zdroje. A teda sa pýtam jeho, všetkých relevantných kompetentných a aj novinárov, aj keď pri nich reakciu neočakávam. Aké sú to zdroje? Kto to je? Odkiaľ je? Dochádza priamo z bezpečnostných zložiek ktoré majú dbať na bezpečnosť občanov, k úniku informácií? Ak je to tak, a máme dôvod si to myslieť, je to viac než zlé. Je to priam fatálne. Myslím, že konkrétne toto nepremyslené vyjadrenie a vyzradenie, že tento výrok Nadia stojí minimálne za preverenie zo strany orgánov na to určených. To, že to vykresľuje Nadia ako amatéra, je tá najmenej závažná záležitosť. Podotýkam, že aj v súvislosti s bombovými vyhrážkami, ktoré kolujú nielen Slovenskom, je toto totiž veľký bezpečnostný precedens únik informácií cez náďové zdroje. Neslýchané. Občania musia začať cítiť, že žijú v spoločnosti, kde im orgány na to určené zaručia pocit pokoja a bezpečnosti. Konec koncov, tieto orgány štátnej správy a tieto inštitúcie žijú predovšetkým z daní občanov. A preto výrok Naďa, overil som cez svoje zdroje, pocit bezpečia rúca. Zvlášť, keď to povie Naď, ktorý má priamo vedľa seba takého experta, ako je prebiehač zo strany do strany Galko, napísal Viktorín. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.